Je piatok 5. júla, vitajte aj dnes, pripravili sme najnovšie správy. V nasledujúcich 3 mesiacoch štát vypracuje akčný plán, ktorým skonkretizuje opatrenia na realizáciu stratégie udržateľného urbánneho rozvoja do roku 2030. Následne definujú 6 programov na revitalizáciu veľkých opustených lokalít v krajine, na ktorých by mali vzniknúť nové budovy. Ohlásil to námestník ministerky stavebníctva George Milič a dodal, že tento plán umožní miestnym samosprávam získa dodatočné prostriedky z predprístupových fondov na úpravu starých objektov. Na tento spôsob budú rekonštruované aj celé štvrte v mestách, čo umožňuje memorandum o porozumení medzi ministerstvom stavebníctva a nemeckou organizáciou pre medzinárodnú spoluprácu. Na dnešnej konferencii v obecnom odbore SNS v Starej Pazove predseda tohto odboru George Radinovič hovoril o aktuálnych investíciách v obci. Naša obec je sociálne zodpovedná a vynakladá veľké úsilie na riešenie problémov bývania tým najohrozenejším občanom a tak na budúci týždeň odovzdá obec kľúče od 30 nových bytov, ktoré boli postavené pre rómske rodiny na Fruškohorskej ulici. Do konca roka by sa malo dokončiť aj 170 bytov pre utečencov, ktorí sa do našej obce prisťahovali z okolitých štátov počas vojny v 90. rokoch. Tým sa vyrieši bytová otázka pre asi 200 rodín, vyhlásil Radinovič. Vyjadril aj spokojnosť, že sa úspešne ukončila dôležitá výstavba kruhového objazdu na veľmi nebezpečnej a frekventovanej križovatke na výjazde zo Starej Pazovy smerom na Indiu. Nakoniec dodal, že sa všetky investície na území realizujú podľa plánu a v pokoji. Okrúhly stôl Staropazovského centra sociálnej práce na tému možnosti zlepšenia spolupráce systému v miestnom spoločenstve s cieľom zabrániť zanedbávaniu detí sa konal dnes od 9. do 14. hodiny v klube denného pobytu. Na tomto stretnutí bola odprezentovaná úloha zdravotníckeho a vzdelávacieho systému pri prevencii zanedbávania detí, tiež aj úloha združení a organizácií v miestnom spoločenstve, modely spolupráce a možnosti angažovania jednotlivých systémov s cieľom zlepšiť medzisektorovú spoluprácu a prácu s rodinou. Sezóna letných dovoleniek už vo veľkom začala, kvôli čomu je posilnený režim v doprave, najmä na diaľniciach a na cestách vedúcich do Macedónska, Čiernej hory a Bulharska. Na vrchole turistickej sezóny od 15. júla do 15. augusta na mýtach, teda na tzv. Náplatných rampách, sa očakáva zvýšený počet vozidiel. Všetky mýtnice, kde sa platí za použitie diaľnice, budú v prevádzke 24 hodín denne bez minúty pauzy, bude aj zvýšený počet pracovníkov na mýtniciach, čo by malo zabezpečiť plynulý prejazd vozidiel. Možnosť elektronickej platby využíva 315 tisíc užívateľov, čo v priemere znamená, že každé tretie vozidlo sa na mýtnici nezdržiava. Aby šoféri mohli presne a načas byť informovaní o reálnom dianí na cestách, verejný podnik Putevi Srbie umožnilo používanie aplikácie pre mobilné telefóny pod názvom Informiše se, a to v srbskom aj anglickom jazyku. Podľa údajov ministerstva školstva v Srbsku je voľných 76 239 miest pre budúcich študentov stredných škôl. Podľa kalendára na zápis študentov na stredné školy v školskom roku 2019-20 v nedeľu 7. júla už od 8. hodiny ráno budú zverejnené oficiálne výsledky, na ktorú konkrétnu školu a študijný profil sa prihlásení žiaci dostali, a to sa bude môcť vidieť aj na oficiálnej stránke ministerstva školstva upis.mpn.gov.rs po zadaní šifry študenta. Vo večerných hodinách budú zverejnené aj voľné miesta pre druhé kolo zápisu. V pondelok 8. júla začne prvé zápisné kolo na stredné školy a to potrvá až do útorka v čase od 8. do 15. hodiny. Na 3 staropazovských stredných školách je spolu 450 voľných miest, a to na gymnáziu Branka Radičeviča 120 miest, na ekonomicko-obchodnej škole 150 a na technickej škole 180 miest. Staropazovčanka Anna Majorská, ktorá sa v 90. rokoch začala venovať maliarstvu, sa včera po prvýkrát predstavila na Slovensku, a to samostatnou výstavou svojich prác v Bratislave v Kalab centre. Na svojich obrazoch zachytáva spomienky z detstva či obyčaje a tradície. Výstava sa koná v rámci Dňa zahraničných Slovákov, ktorý sa zaznamenáva od 5. júla 1994.
Úrad pre zahraničných Slovákov na hlavnom námestí v Bratislave na dnes zorganizoval kultúrny program, v ktorom sa obecenstvu predstavili Slováci z Austrálie, Ameriky, Čiernej hory, Česka, Chorvátska, Ukrajiny a Srbska. Ženská basketbalová reprezentácia Srbska porazila Švédky 87-49 a postúpila tak do semifinále majstrovstiev Európy. O postup do finále budú súťažiť v sobotu večer s reprezentáciou Španielska. Už teraz si však zabezpečili účasť na kvalifikačnom turnaji na olympijské hry na budúci rok v Tokiu. Poďme sa pozrieť, čo hovoria meteorológovia. V sobotu deň ako stvorený na výlet alebo k vode. Teploty od 22 do maximálne 31 stupňov, slnko počas celého dňa a slabý vietor pocítime z juhovýchodu. V nedeľu do poludnia pekne slnečno, ale popoludní sa začnú zbierať oblaky a k večeru by nás mal osviežiť dážď. Denné teploty v nedeľu od 22 do 33 stupňov a vietor zo západu a severozápadu. Ďakujeme za pozornosť, na dnes to už bola posledná správa a my vám želáme príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.